Zdravíčko, všetci tí, ktorí chcete viac. Dneska by som chcel ešte povedať taký nejaký dovetok, ktorý ma napadol v súvislosti s osečkovaním. A to taký dovetok, že keď už proste máte to hlavné osečkovanie za sebou, prípadne aj druhé, a ste už vo fáze, keď strápce vám začínajú meknúť, to je presne ten čas, kedy už v podstate by som neodporúčal robiť osečkovanie. Teraz potrebujete podporiť zrenie tých strapcov, a kebyže teraz osečkujete znovu nejako radikálnejšie, tak spôsobíte to, že keďže réva už prestala, dá sa povedať, plus mínus rásť, leto rastí, tak spôsobíte to, že réva nebude schopná pri nejakom radikálnejšom osečkovaní vyprodukovať v období do nejakého teoretického zberu dostatok listovej plochy, a teda dostatok mladých listov, ktoré vám dostatočne kvalitne pomôžu k vyzretiu strápcov, k tomu dobrému. Preto, ak máte nejakú situáciu, že sakra, tu bolo ešte treba fajn trošku osečkovať, ale sakra, nejako to nevyšlo, alebo ja neviem, čo bol taký väčší rast, aj napriek tomu, že už rast by mal byť v útlme, v ten prípad by som odporúčal v nejakom malom vinohrade, nehovorím o nejakom veľkom priemyselnom vinohrade, samozrejme, toto je taký maličký tip pre možno takých menších, tak proste zoberte jednoducho nožničky, takéto, alebo čo ja viem, použite aj prsty, ak chcete, mne jedno, a jednoducho iba choďte cez riadok, a to, čo vidíte, čo proste už príliš vchádza do medziradia, čo príliš už zatieňuje, alebo čo je tak dlhé, že proste vám spôsobí väčší tieň na zvone strapcov, to jednoducho skráťte. Ale skráťte to, ľudia, proste nie úplne, že tu, na báze toho zálistku, lebo bude sa jednať väčšinou o zálistky, ale proste, povedzme, ja neviem, polovice, povedzme v polke, tak aby ste tam proste mali nejaké mladé listy, ktoré sú pre vás dôležité. A ak ste boli šikovní, čo sa týka budovania listovej steny, tak tá listová stena bude tenká, ako vidíte aj tu, a vďaka tomu budete mať väčšinu tých mladých listov práve vonku, a to je to, čo chceme. Čiže iba pôjdete takto, tak, to, čo vám priamo zasahuje do toho medziradia a spôsobuje vám tieň a vlhkosť, tak to jednoducho dáme preč. Ale keďže vy už pozeráte tento kanál nejakú tú dobu pravidelne, tak iste viete tieto súvislosti, alebo iste viete o týchto súvislostiach, ktorých vravím, hej. Takže tak toto pekne spravíme. Proste len taký krátky, alebo rýchly prechod riadkom. Ešte urobíme nejaké tie stĺpiky. Staré listy, keď vidíte, odstraňte ich preč, zbytočne to bráni slnku a drží vlhkosť. Bumho. Vidíte, ostáva zase niečo, čo vám visí, ale už nie je taký problém ohľadne tieňa a držania vlhkosti. Opäť bumho preč. A takto si prejdeme nejaký ten riadok, aby ste mali vlastne predstavu. A zároveň aspoň som rád, že som vám ešte dopovedal to, čo som v tom videu zabudol, a to, že to osečkovanie by ste mali robiť naozaj iba do toho termínu, maximálne, kedy začínajú bobule bielých odrôd zamekať a bobule červených odrôd tiež zamekať, ale zároveň budete vidieť aj zmenu farby. Čiže keď dosiahnete toho dátumu, už nechajte sečkovanie tak a iba kedy, keď to proste vás tlačí ten prebytočný rast, proste iba takto prejdite a zostrihajte, čo vám úplne nejako zavadzia, hej. Možno, že ešte najlepšie pred posledným postriekom. Takže tak, to by bolo asi sakra všetko.